Toto je Maono PD300X, dynamický mikrofón s USB a XLR pripojením, 24-bitovým zvukom a bohatou výbavou, ktorá sľubuje štúdiovú kvalitu aj bez štúdiového vybavenia. Ale naozaj taký dobrý? V tomto videu si ukážeme všetko. Dizajn, funkcie, reálne hlasové testy a ako funguje s aplikáciou Maono Link pre Windows. Poďme na to. Hneď na vrchu v krabici vidíme menšiu žltú krabičku s príslušenstvom. Pod ňou je používateľská príručka a stručný návod k softvéru Maono. A ešte pod tým samotný mikrofón. V príslušenstve nájdeme USB-C na USB-C kábel s redukciou na USB-A a kovový adaptér pre uchytenie mikrofónu na stojan. Podľa toho, kde mikrofón kupujete, je dostupný v 4 rôznych variáciách. Môžete si kúpiť len samotný mikrofón alebo si vybrať jeden z 3 setov, jeden s ramenom BA92, druhý s ramenom BA37 a tretí so stolovým stojanom. Ja mám verziu s ramenom BA37 a to je presne to, čo vidíte v tejto recenzii. Pozrime sa teraz na spomínané rameno BA37. Ako prvé vyberieme z krabice svorku, je tu aj malý suchý zip s logom Maono a e-mailom na podporu, ten slúži na upevnenie kábla pozdĺž ramena. A nakoniec samotné rameno. Je na ňom upozornenie, že pružina vo vnútri je napnutá, takže pri prvom otvorení buďte opatrní. Inštalácia je jednoduchá a rýchla, svorku pripevníme k stolu, zasunieme rameno a môžeme začať nahrávať. Tento mikrofón je naozaj kompaktný, nezaberie veľa miesta, ale pôsobí veľmi profesionálne ako reálna štúdiová technika. Má na sebe zabudované tlačítko mute a taktiež otočný gombík na ovládanie hlasitosti a ešte aj výstup na slúchadlá na priame monitorovanie zvuku. Gombík na úpravu hlasitosti sa trochu horšie ovláda, keď je mikrofón pripevnený, ale dá sa na to zvyknúť. Poďme si povedať niečo o špecifikáciách a poviem rovno, je tu veľa toho, čo sa mi páči a najmä za túto cenu. PD300X podporuje 24-bitové nahrávanie pri 192 kHz cez USB a to je veľmi vysoké rozlíšenie na mikrofón v tejto cenovej kategórii. Znamená to, že nahraný zvuk bude detailnejší a čistejší, čo je ideálne pre voice-overy, podcasty alebo streamovanie. Zvuk zachytáva hlavne spredu, teda zachytáva najmä váš hlas a obmedzuje ruchy zo strán a zo zadu. Toto je ideálne pre domáce štúdia alebo miestnosti bez profi odhlučnenia. Frekvenčná odozva je 40 Hz a 16 kHz, pokrie teda hĺbšie tóny vášho hlasu, ale aj vyššie frekvencie, ktoré sa zabezpečia zrozumiteľnosť. Nie je to úplne štúdiový rozsah, ale na hovorové slovo je ideálny. Gain mikrofónu sa dá upraviť až do plus 42 dB, takže si hlasitosť prispôsobíte podľa potreby, či už hovoríte jemne alebo z väčšej vzdialenosti. A zvládne až 130 dB zvukového tlaku, čo znamená, že aj keď sa zasmejete alebo zvýšite hlas, nahrávka nebude skreslená. Pripojíte ho cez USB-C, ale ak máte audio rozhranie, tak môžete použiť aj XLR. Ja som ho v tejto recenzii testovala iba cez USB. A teraz si vypočujme, ako Maono PD300X skutočne znie. Toto, čo počujete, je neupravený zvuk priamo z mikrofónu pripojený cez USB, bez akýchkoľvek efektov, filtrov alebo ekvalizéra, presne tak, ako znie po vybalení. Momentálne hovorím zhruba zo vzdialenosti 15 cm, gain mám nastavený približne na 60%, teraz sa trošku vzdialím a teraz hovorím z boku, aby ste počuli, ako mikrofón reaguje, keď nehovoríte priamo doňho. Ako môžete počuť, hlas zostáva prirodzený a jasný, nie sú tam žiadne pisklavé sykavky, ani umelo zafarbený zvuk, jednoducho veľmi vyvážený tón. Ak pri streamovaní alebo nahrávaní používate slúchadlá, určite oceníte, aký je mikrofón tichý pri manipulácii. Aj keď sa ramena dotknem alebo ho posuniem, takmer nič nie je počuť. Pozrieme sa teraz na softvér Maono Link, ktorý vám umožní ešte väčšiu kontrolu nad mikrofónom pri USB pripojení. Po pripojení PD300X do počítača cez USB vám softvér umožní upraviť gain mikrofónu, hlasitosť slúchadiel, pomer medzi mikrofónom a počítačovým zvukom a dokonca aktivovať noise gate, ktorý potláča šum, keď práve nehovoríte. Nájdete tu aj prednastavené EQ režimy, originál, podcast, nahrávanie a gaming, každý z nich trochu mení charakter vášho hlasu. Nájdete tu aj kompresor a limiter. Nie som audioprofesionál, ale jednoducho povedané, tieto funkcie pomáhajú vyrovnať hlasitosť, aby nebolo niečo príliš tiché a niečo zase príliš hlasné. Môžete si tiež exportovať alebo importovať vlastné scény alebo nastavenia, takže keď si raz nájdete ideálnu konfiguráciu pre svoj hlas, viete si ju uložiť a vrátiť sa k nej neskôr. PD300X je skvelý pre solo podcasterov, ľudí na home office-och, streamerov, ale aj youtuberov.
Ak hľadáte niečo jednoduché s kvalitným zvukom a možnosťou rastu, tento mikrofón vám dá veľa možností bez zbytočných komplikácií. Poďme si zhrnúť výhody a nevýhody a mám hneď niekoľko vecí, ktoré sa mi na Maono PD300X naozaj páčia. V prvom rade, kvalita spracovania je výborná. Mikrofón je celý kovový, pevný a pôsobí odolne, určite nie ako lacná plastová hračka. Druhá veľká výhoda je podpora 24 bitov, 192 kHz pri USB pripojení, to je vyšší štandard, vďaka ktorému znie váš hlas detailnejšie ako pri bežných USB mikrofónoch. Príjemne ma prekvapilo aj to, ako ticho sa správa pri manipulácii, aj keď pohnem ramenom alebo sa mikrofónu dotknem, nezachytáva žiadne rušivé zvuky. Veľké plus je tiež možnosť prepínať medzi USB a XLR, môžete začať jednoducho a neskôr upgradovať bez potreby kupovať nový mikrofón. A nakoniec, Maono Link software. Je super, že máte možnosť doľadiť si zvuk priamo cez aplikáciu. Za naozaj nevýhodu považujem iba jednu vec a to, že Maono Link nefunguje na Macu, zatiaľ beží len na Windowse. A to nepohodlné umiestnenie gombíkov považujem len za drobnosť. Za cenu okolo 100 € je Maono PD300X naozaj prekvapivo dobrý. Je jednoduchý na používanie, ale zároveň dostatočne výkonný, s výborným spracovaním a čistým zvukom. Ak práve začínate s podcastom, streamovaním alebo hlasovými nahrávkami na YouTube, tento mikrofón s vami zvládne veľa a nemusíte nič ďalšie dokupovať. Čo si o myslíte vy? Vedeli by ste si predstaviť Maono PD300X vo svojom setupe? Dajte vedieť dole v komentároch a ak máte nejaké otázky, rada na ne odpoviem. Ďakujem za pozretie, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a prihlásiť sa na odber môjho kanála. V popise videa nájdete aj odkaz, ak si chcete mikrofón pozrieť a vidíme sa na budúce.